Permakultúra je zadefinovaná ako funkčný dizajnerský systém. Jej zakladateľ Bill Mollison hovoril o Earth Science. V podcaste vám predstavím ľudí, ktorí permakultúru prijali nielen do svojej záhrady, ale naplno aj do svojho života. Moje meno je Silvia Koreňová a teším sa na vás v podcaste Permakeci k veci. Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Permakeci k veci. Na úvod sa mi žiada povedať, že pôvodným zámerom vytvorenia tohto podcastu bolo prinesenie predovšetkým témy deti a permakultúra do ozvučeného priestoru. Permakultúra však poskytuje tak pestrofarebnú škálu tém, ktorých sa sama permakultúra niekedy trochu hanblivo skrýva, že som sa rozhodla, že to bude inak. Zároveň môjim zámerom je predstaviť permakultúru aj mimo záhrad. A to napriek tomu, že práve v súvislosti s nimi sa častokrát skloňuje. Keďže v permakultúre ide o aplikáciu odpozorovaných funkčných prírodných dizajnov, v tejto časti sa sústredíme na miesta, ktoré poskytujú rámec práve pre tieto prírodné dizajny, a to je krajina. Poznám len jedného človeka, ktorý vie v krajine čítať ako v otvorenej knihe, a týmto človekom je krajinárka Katarína Trizliaková, alias Kaja. Prijala moje pozvanie, za čo som veľmi vďačná. Takže vítaj, Kaja. Ďakujem. Tak povedz nám na začiatok, ako si stretla permakultúru a ako sa človek dostane k čítaniu krajiny? Dve otázky naraz. Môžeš si vybrať. Ako som stretla permakultúru? Na vysokej škole ma štvala rozpráva o Billovi Mollisonovi. A keď som si pozerala tú knihu, tak tam nebolo nič iné, iba ekológia. A mať odu na radosť za to, že nejaký chlap v lese sedel na pni a dostal nápad, tak mi to fakt nesedelo. A potom bol nejaký projekt, v rámci ktorého som mala absolvovať neviem koľko školení podľa vlastného výberu. Tak som si povedala, že sa teda na to pozriem a že si ako spravím kurz permakultúrneho dizajnu. Čo som nechápala, čo tam môže byť akože nové, keďže ja som záhradnička a krajinný ekológ. Ale nová tam bola tá aplikačná časť a tá človečia, čo to je, atmosféra, ktorá z toho vanie. Takže permakultúra je pre mňa aplikácia toho ekologicko-záhradníckeho. A tá druhá otázka bola... Ako sa človek dostane k čítaniu krajiny? Ako sa človek dostane k čítaniu krajiny? No, keď som zmaturovala, tak sa ku mne dostali knihy o mýtoch a legendách. Fascinovali ma všetky tí bohovia vetra a vôd a víly a rusálky a škriatkovia a prmoníci a ja neviem čo všetko tam žili a draci. A tak som rozmýšľala, že kde sa to dá študovať. Vylúčila som filozofiu, lebo by som asi nezvládla vedieť, čo si myslel Kant na 68. strane. A prišla som na to, že máme študovať ekológiu, lebo ekológia predsa ako bude o tom, že ako funguje boh vetra, nie? Klimatológia a ako fungujú nejaké... No kto to žije v stromoch? Pomôž. Dévy stromové a takéto veci. No takže dendrológia to ako dá. Takže som išla na ekológiu, hej, že aby som sa dozvedela, ako funguje boh vetra. Tak som sa dostala vlastne k ekológii a k krajine potom to už bol vlastne iba kročiť, lebo však bohovia vetra sa pohybujú po krajine, nie? Tak my som vedela, že kde bývajú, tak som sa dostala k čítaniu krajiny. A čo vieš v krajine prečítať? V krajine viem prečítať úplne staré príbehy, že kadiaľ tiekla sopka a kadiaľ tá láva tiekla a kde padal prach a kde to potom odniesla rieka a kde to tá rieka usadila. Kde bolo kedysi hlboké more, alebo ktorá časť tej krajiny vznikla v hlbokom mori, ktorá časť vznikla práve v tom plitkom mori a takéto veci.
A čo potom s tým tá voda a vietor robili? Rastliny. A potom sa tam dá čítať, kde žili ľudia, kde sú tie dobré miesta na osídlenie a založenie dediny, alebo kde sú tie miesta práve na založenie mesta a takého kultúrneho centra, križovatky a niekde miesta s vysokou koncentráciou ľudí. A potom sa tam dá čítať rôzne spôsoby, ktoré so sebou prinášali rôzne. My to berieme ako etnika, ale mám podozrenie, že to boli skôr povahy ľudí, ktoré sa k tým etnikám a k tým osidlovacím právam alebo spôsobom nejako pridali. Že takí chodci, hraničiari, jak Aragorn, proste chodili so stádom oviec a túlali sa tou krajinou a kým sa ovce pásli, tak oni hrali na svojich koncovkách a tou krajinou sa niesol zvuk píšťal. A potom takí tí hobiti, ktorí mali svoje usadnuté spôsoby a fungovali na jednom mieste a najďalej boli na jarmoku v najbližšom mestečku, tak tí osídľujú úplne iné krajiny. Vyslovene mne robí dobre chodenie do kopca. Takže tieto povahy alebo naturely ľudí, ktorí osídľovali krajinu, sa tam dajú čítať. Ono sa to potom spätne dá krásne čítať v krojoch. Dá sa to krásne čítať v pohyboch, ktoré tí ľudia robia. Existuje, ja netuším, aké to boli filmy, ale také budovateľské filmy, keď ešte ten folklór bol reálne žitý, tak tu kde si z Plášťoviec sa ženská naštvala a kráčala tou dedinou. Nie, 3 ženské kráčali v tou dedinou v tých krátkych sukniach so 7 spodnicami. A išli jak armáda, hej, v tých čižmách dupali, sukne sa tak točili. A to bol krok proste, akým sa dá chodiť na rovine a ako dokáže ísť bohatá gazdina. A potom existujú filmy, jak baby zabalili obed do batôžka, na chrbát si to naložili a v tých krpcoch kráčali pomalým, ťahavým krokom, vypočítaným tak, aby do toho kopca vyšli, aby do toho kopca sa nezadýchali, ale aby ten obed doniesli včas tým chlapom a strávili tým pol dňa, hej, že chlapovi doniesli jesť. Takže s tou energiou narábali úplne ináč. Mali dlhšie sukne, nemali tam toľko spodníc, mali ju iba tak úzku, aby ich pekne obopínala, aby im tam veľmi nenafúkalo. Celé to, ten ich pohyb po krajine sa tým práve že niesol. Žiaden pastier sa nehnal za ovcami, kráčal pomaly. Lebo to je proste iný relief. A toto v tej krajine je. Čo sa tam dá ešte čítať? To znamená, že keď ľudia žili s tým, že tú krajinu mali prečítanú, tak im to život uľahčovalo. A mám pocit, že to nevedomie, že si vlastne ten život sťažujeme. No, my ideme proti tomu, proti tým potenciálom a tým možnostiam, ktorá krajina má. A naše, ja neviem, to nie sú sny ani presvedčenia, ale naše odhodlanie, že chceme žiť v horách, vôbec nemusí korešpondovať s tým, ako máme usporiadané telo, aký je náš naturel. A tie hory vyzerajú krásne a je výborné tam ísť na dovolenku, lebo sa človek dostane práve do iného prostredia, v akom sa bežne pohybuje. Ale pokúšať sa tam prežiť život, tak to je taký druh sebatýrania a ubližovania tej krajine, pretože keď tam človek nepatrí, tak tú krajinu vlastne nepovnesie. Nevnesie tam tú kultúru, ktorá patrí do tej krajiny. A ako teda vyzerá povznesená krajina? Alebo ako by mala vyzerať?
Krajina je miesto, ktoré je vykrojené z toho prírodného. So všetkým tým, čo to prírodné v sebe má. Hej? Tam si to príroda vyladila, rastli tam tie druhy, ktoré tam patria, žijú tam tie zvieratá, ktoré tam patria, celé tie cykly sú také, ako tam patria. A keď sa človek so svojou kultúrou podobá tým cyklom, podobá tým rytmom, vie sa na to vyladiť a je mu to prirodzené, tak vytvárajú niečo veľmi synergické, kde tá kultúrna krajina je viac ako prírodná. Naozaj môže mať vyššiu hodnotu ako prales. A keď to naopak je, že tam človek nepatrí s tým svojím naturelom a s tou prírodou, tak v podstate ako beží v opačnom smere, hej, neguje niektoré veci. Ako technicky to dokážeme prestávať, prečúrame prírodu, keď na to príde, ale či je to, na čo sme na planete, hej? Že si dokázať, čo všetko dokážeme, tak si nemyslím, že toto je účel ľudstva. A teda aký by človek mal viesť život, aby bol prospešný pre krajinu? Človek by si mal nájsť to miesto, ktoré zodpovedá tomu, na čo na ten svet prišiel. Hej? Umelci prišli na to možno, aby putovali. Vôbec nepotrebujú sa usadiť. Keď sa malovali gotické kostoly, tak to bola záležitosť chlapov, ktorí sa vyučili niekedy v Taliansku a niekedy sa naučili od majstratu, ale vymalovali jeden kostol a išli ďalej. Tie kulturologické rozbory dokazujú, že tí ľudia sa po krajine pohybovali. Že jeden majster nakreslil kostol na jednom mieste a ďalší o 30 kilometrov ďalej. Hej? Že to nebola lokálna záležitosť, že tá veľká akoby európska kultúra sa šírila proste dlhými nitkami. A tá lokálna sa práve šírila tými krátkými, že aj vo vedľajšej dedine mohli byť úplne iné podmienky. Hej? Že mohla byť vedľa seba v doline alebo v údolí poľnohospodárska dedina a hore v kopcoch kľudne mohla byť uhliarska. Je to úplne iný spôsob života. Sedí úplne iným ľuďom. Vyrastajú z toho úplne iné deti s úplne inými potrebami. A vedieť, že či som sedliak, alebo uhliar, alebo baník, alebo pastier, alebo intelektuál, ktorý potrebuje to mesto, alebo aspoň kontakt s mestom, tak a potom to dosadne, keď vieme, kto sme. Teraz, keď si spomínala údolia, ty vieš prečítať aj spôsob, akým vznikli? Aj, že či to údolie bude priateľské k ľuďom, alebo nie? Tú geológiu, ako to vzniklo? Áno. Ale ja si pomáham mapami, ako zase taká vedma nie som, akože vyčítam všetko. Údolia. Väčšina údolí vznikala pôsobením vody. Pomerne často to môže byť podporené ešte nejakými zlomami geologickými, lebo tá voda tiekla práve po tých zlomoch a dobre sa tam erodovalo do hĺbky, takže tie údolia sú často na zlomoch. Či je to dobre pre človeka, či nie. No hlboké údolia sú proste ťažké na život. Je tam proste málo svetla, je tam chladno, je tam vlhko, pravdepodobne tadiaľ steká studený vzduch, není to miesto, kde sú to podmienky, ktoré by som chcela v obývačke. Hej? Potom sú údolia, ktoré sú naopak široké a to poľnohospodárstvo sa tam naozaj robí tak radostne. Do tých úzkých údolí chodili tí uhliari, lebo tam rastli stromy. A smreky z chladných dolín sú omnoho kvalitnejšie ako smreky niekde z nížiny. To je omnoho rečšie drevo. Takže keď je môjim cieľom kvalitné drevo, tak hľadám také miesta, kde
kde to drevo bude. Tak teraz, keby som mala ideálnu možnosť postaviť sa na nejaký vysoký bod v krajine a viem, že chcem napríklad sa stať tkáčkou, ktoré miesto by som hľadala? Tkáčka. Tkáči sú remeselníci. Není to úplne, že viazané na prírodné podmienky, ale sú viazané na materiály, na lán alebo konope alebo niečo také. Takže potrebujem miesto, kde sa bude dať pestovať, pravdepodobne lán, hej. Budú to miesta, kde sa bude môcť ten lán močiť, takže tam bude musieť byť nejaký potok, kde sa budú tie močidlá dať spraviť. Bude tam musieť byť prístupová cesta, lebo s tým bude treba obchodovať, hej, ak sa tým mám živiť. Lán je drobučký, dokáže zvládať celkom nízke teploty pri výseve, takže to nebude až tak náročné na tie jarné mrazy, ale zasa chceme, aby bol čo najdlhší, takže nebude to úplne v takých podmienkách tvrdých. Hej, že budeme chcieť, aby rástol rýchlo, aby tie vlákna boli dlhé. Som ohúrená týmto rozborom miesta a teraz tak všetečne zase sa opäť postavím na najvyšší bod v krajine a hľadám pre seba miesto pre život ako učiteľka. Kam pôjdem? Učiteľ? Učiteľi majú tiež typológiu, lebo pokiaľ to má byť vysokoškolský učiteľ, tak potrebuje, aby tie vedomosti, tá energia a tie zdroje, ktoré umožňujú pátrať a robiť ten vysokoškolský, hej, ten vysoký level učiteľstva, tak tam potrebuje mať kľud, ale veľmi veľa zdrojov. To je jeden typ. Takže tam je to blízko mesta, sú to univerzity, kedysi to boli kláštory, hej, keďže toho bolo tak ako relatívne málo treba. A keď by som mala byť učiteľka základnej školy, tak tu v princípe treba všade. Učiteľka základnej školy by mala byť v dedine, kde sa nazbiera aspoň tá jednotriedka. Práve, že by mala byť aj v tých malých dedinách, lebo dediny, ktoré majú svoju školu, majú šancu, že nebudú vysídlené, že sa z nich nestane chatová osada alebo mestský satelít alebo niečo podobného. Že tí učitelia sú tí, ktorí udržia tých ľudí na tom mieste a tá krajina bude žiť s tými svojimi ľuďmi, ktorí tam vyrastú, ktorí už to majú nacicané s materským mliekom, že ako fungovať, aby to bolo ono. A teraz ešte jedno povolanie, to je skôr, by som povedala, že nie povolanie, ale poslanie. Opäť sa postavím na najvyšší bod v krajine a budem si hľadať prívetivé miesto pre rozjímanie s Bohom. Kláštory, hej? Pôvodne to boli kláštory a toto je veľmi taká ťažká otázka, lebo každý o Bohu rozímame ináč a potrebujeme na to iné miesto. Ale tých rádov, takých veľkých, čo som v stave postrehnúť a popísať, tých bolo principiálne len niekoľko princípov, ktoré sa uplatňovali pri zakladaní kláštorov. A to boli prvé, čo mali a teraz, aby som to nepoplietla, nie, že ako Benediktíni, ako taká prvá rehoľa, ktorá to mala, takže že to pretrvalo dlho.
tak tí boli v horách a naozaj mali ten predobraz takého, jak si my predstavujeme mnícha v horách, osamoteného, rozjímavého. Aj keď nebol osamotený, hen to bolo založené práve na spoločenstve. Potom úplne s iným konceptom prišli cisterciáni, ktorí vlastne šírili poľnohospodárstvo a poľnohospodárske technológie. Takže oni boli v údoliach a prinášali vlastne rozvoj do miest, kde to buď viazlo, alebo kde bolo treba niečo vytiahnuť. Potom prišli mestské rády, kde bolo veľa špitálnikov a takých, ktorí sa starali o chudobu alebo chodili ako kazatelia, kde už nezáležalo na tých majetkoch. Tie kláštory predtým potrebovali obrovské majetky, aby si mohli dovoliť tento spôsob života. A tieto naopak si zakladali na tom, že boli chudobní a starali sa o chorých, spravovali mestské nemocnice, chodili kázať po uliciach. A potom je úplne ďalšia kapitola kláštorov, keď si ich zakladali na osamelých miestach a v podstate ešte pritvrdili, jak je Červený kláštor, tak tam oni žili síce spolu v tých kláštorných priestoroch, ale každý mních mal svoj vlastný domček, kde žil svojím životom, robil svoj vlastný výskum a riešil ako keby súkromné veci a potichu sa stretávali spolu. Takže boli aj neboli sami. A ešte ma napadá jeden spôsob, to boli takí, že eremiti to boli pustovníci, ktorí sa odpratali niekde ďaleko. Veľmi často by mali pri kostoloch tých stredovekých dáku celu a žili proste sami. A to tej krajine dávali nejaký zvláštny duchovný rozmer. Vymodlili to miesto nejakým spôsobom. Veľmi často bývali na tých istých miestach. No a myslím, že tak, jak je to so sídlením, tak je to aj s hľadaním Boha. Alebo možno každý ten rád prinášal akoby iný aspekt Boha. Že niekedy sa potrebujeme zahlbať nad krajinou, ktorá má byť úrodná a potrebujeme to cisterciánske a niekedy sa potrebujeme ako uletieť do neba a dostať sa vysoko do hôr a zažiť si tie tvrdé podmienky, ktoré vyplývajú z toho. To znamená, že človek si hľadá miesto, alebo miesto priťahuje človeka? Myslím, že by sme sa mali nájsť vzájomne. Že je to z našej strany, z tej človečej, je to veľmi to slovo by bolo asi vnímanie. Ešte niečo, čo je ešte skôr, ako príde pozorovanie, že takéto tá chvíľka, keď k nám veci iba prichádzajú a my sa pozeráme a čakáme, ktorá nás zaujme. A keď nás zaujme, začneme pozorovať, že či je to, čo potrebujeme. A či vstúpime do tej interakcie s tým miestom, alebo to necháme ísť ďalej. Potom to pustíme a môžeme znova navnímavať a znova hľadať. A aj tak to budeme musieť robiť stále zas a znova, lebo život sa vyvíja, raz potrebujeme také, raz onak. Toto je nesmierne inšpiratívne. Myslím si, že toto nebude jedna a posledná časť s tebou. Každopádne, keby si mala odkázať jednu najmenšiu vec, čo človek môže urobiť v krajine, aby sa tam cítil lepšie. Alebo povedzme, aby ho krajina prijala lepšie. Aby krajina prijala, hej? No ako keď človek príde na návštevu, tak sa pozdraví a počká, kým ho pozvú ďalej.
To stačí. Jak ťa môže si prijať, keď sa mu vrútiš do obývačky? Ťažko. Takže iba vojsť a povedať, že tu som a počkať, či budem alebo nebudem pozvaný. A prijať aj fakt, že vôbec nemusím byť do tej krajiny pozvaný. A poďakovať sa za tú správu, že tu by mi asi nebolo dobre. Ďakujem. Rado sa stalo. Ja vám pre dnes veľmi ďakujem, že ste sa dopočúvali až sem. Ak máte pripomienky a námety k tejto téme, veľmi rada si o nich prečítam v e-mailoch, ktoré môžete písať na e-mailovú adresu permakecikveci@gmail.com. Moje meno je Silvia Koreňová a teším sa na vás v ďalších epizódach podcastu Permakecik veci.